peniaze, blahobyt, láska, fantastické vzťahy a pevné zdravie. To všetko máš mať. A to všetko aj dosiahneš. Len na základe, keď sa rozhodneš byť všetkým a nie len niekým. Všemocnosť, ktorú máš v rukách, je nekonečná. Si väčší ako celý vesmír. Si viac ako celá táto zem. Si všemocný a všeobsiahly. Nezabúdaj na to. Každý deň, každú minútu